Nazdar kamoši, takže po veľmi dlhom čase som sa rozhodol urobiť nejaké videjko. Nachádzam sa na Ihle, treťom najvyššom vrchu Ovodských vrchov, ale ja si myslím, že z tých troch má najkrajšiu panorámu. Som tu za účelom natočenia polárnej žiary. Dneska by to malo byť už tretí deň po sebe. Podmienky, čo sa týka počasia, sú perfektné, bez mračíka, takže keď už nastane tá geomagnetická búrka, čo vraj nastála, sú nejaké veľké erupcie na slnku, tak hneď ako sa zotmie, by malo byť vidieť polárnu žiaru. Vyšiel som na Ihlu z Ihľan, zhruba hodinku mi tu trvalo, 500 výškových, žiaden ťažký výstup, takže je to také dostupné a je tu nádherný výhľad na Tatry, takže teším sa, čo sa mi podarí natočiť, pofotiť. Uvidíme, idem si zrobiť ohník, mám tu nachystané už nejaké drevo a stancia si nerozložím. Láhnem si na nafúkovačku do spacáku tu do tejto výhliadkovej veže a tu by som chcel prečkať noc, takže uvidíme, jak to všetko dopadne. No, už by sa to malo udržať, tento ohníček. Takže jedna hodina preč a polárna žiara neprišla. Smutné. Nič. Tentokrát som nemal šťastie. Tak aspoň si užívam pri ohníčku noc.
Prepadli ma divoké stado oviec. Iha. Me. To čo ste také? Joj.